Dámy a páni, počas tohto videa, ktoré teraz pozeráte, ja som momentálne v Nemecku na akcii Gamescom. Že ak chcete o tom vedieť viacej, choďte na kanál Duklok Plus, plesnúť odber, alebo dajte follow na Instagram, keď nechcete kúkať videa a zaujímavé vás iba nejaké drobnosti okolo tohto celého. Instagram dole v popise, takisto ako druhý kanál. My ideme na dnešné video, ktorým je ďalší top 10 list, pretože top 10 listy proste opäť a zás majú asi štvrtý nádych. To je fakt, to je taká sezónna vec, top 10 listy. Raz ich niekto kúka, raz ich majú všetci v pečku a potom ich znova začnú kúkať, pretože to sú také videá, ktoré kúkate ani neviete prečo. Proste na to kliknete, lebo proste chcete vedieť, čo je to za kravinu, hej? Ja osobne som nikdy nejak nemal rád filozofiu okolo top 10 listov, čo sa týkalo takých tých masívnych produkcií, napríklad WatchMojo mi už celkom leze na nervy, lebo to sú také top 10 videá, čo ako zabisa. Potom sú tu také top 10 videá, ktoré naozaj niečo dajú tým ľuďom, niečo ich naučia, o niečom ich oboznámia a také chcem tunak pre vás dať, čiže možno máme novú sériu práve teraz. Top list séria neznie vôbec zle, takže poďme na dnešné top 10. Na dneska som si pre vás pripravil top 10 najdrahších jedál na svete. Alebo jedny z najdrahších, pretože určite ich není iba 10. A tunak výber top 10 drahých jedál, ktoré si môžete objednať celosvetovo. Ak by ste mali záujem o druhú časť tohto videa, tak dajte vedieť dole v komentároch alebo hlasujte v ankete. Na toto tu je. Nech sa páči. Číslo 1 nie je až taký finančný overkill, ale je to aj tak stále dosť drahá vec. Je to, anglický názov je Buddha Jumps Over the Wall Soup. Hej, to je akože taký international, taký ten celosvetový názov, ktorý akože ľudia si podľa toho pamätajú. Buddha preskakuje cez stenovú polievku, tak to je najlepší názov na polievku. Vyvediem vás o milu, nie je to žiadne produkované v nejakej Ázii, niekde ďaleko praďaleko. Toto jedlo si môžete objednať v Londýne. Je to konkrétne Kai Mayfair Restaurant. Je to svetovo najdrahšia, taká tá viacej známa polievka, ktorú si môžete objednať. Je robená zo žraločích šupín, kvôli tomu je zakázaná vo väčšine častí sveta. A túto polievku si môžete dať za veľmi lacných a veľmi príjemných $190, hej? Tak s momentálnym kurzom je to 165,96 €. Čiže keď chcete proste poriadnu polievočku, tak nech sa páči. Je to teda zo žraločích šupín, je to z japonských kvetových hríbov. Huanshunka, kura, morská uhorka a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho je to taký myšmaš veľa vecí a tá polievka je úplne taká číra, máte tu fotku, hej? Taká číra, má v sebe veľa toho, hej? A nepríde mi nejak na pohľad veľmi príjemná. Poďme ďalej. Čiže na 9. mieste máme Zillion Dollar Humriu Fritatu. OK, Zillion Dollar Lobster Fritata. Je to jedlo, ktoré si môžete objednať v reštaurácii Normas v New Yorku. OK. Podľa všetkého má to byť omeleta, ktorá je doplnená tzv. Sevruga kaviárom, čo je fakt, že veľmi drahá záležitosť. OK. Plus teda samozrejme je to doplnené akože tým najviac fajnovým krémom a teda homárom a pažitkou, ktorá sa dá nájsť jej v okolí. Čiže akože musí to byť strašne krásne. Napriek tomu, že to volá Zillion Dollar, tak táto záležitosť stojí $1,000. Nech sa páči. 873,47 €. OK, čiže ak by ste mali chuť, v New Yorku si môžete dať takéto fajnové omeletky. V rovnakej cenovej kategórii, ktorú je $1,000, tunak máme aj Golden Opulence Sunday. Hej, má to byť zmrzlinový pohár. Tento pohár si môžete dopriať na Serendipity 3 v New Yorku. Máme tu nak myšmaš všetkého možného, máme tu nak vanilkovú zmrzlinu z Tahiti, doplnenú s vanilkovými bôbami z Madagaskaru, máme tu nak strašne vzácnu čokoládu z Venezueli, kamarát, akože samozrejme ešte do toho sú doplnené nejaké strašné čokolády z Amadei Porcel, ježišmaria, kámo. 23 karátové zlato, samozrejme na to musí byť, kámo, počúvaj, z tohto sa tak dosereš, že to hovno si normálne zabalíš do sačku a pleskneš do vitriny, pretože kamarát, ako to všetko, čo ti do tohto natrepu za tých $1,000, to ako, ja by som si to normálne dal zastriekať voskom a nech mi to drží proste na poličke, to by som ani nemal ani to srdce zožrať, chápeš? Kámo, jaké sandejko, to asi v Mekači nerobia takéto srandy. Teraz ideme na číslo 7, osmičku som nepovedal, ale tak je vám to asi jasné. Tu tak máme žemlu z Westin Hotela, takisto z New Yorku, takisto stojí $1,000 a je to proste obyčajná žemla, na ktorej je proste krémový sír, ale problém je ten, že na vrchu to je trošku posypané zlatkom, hej, aby tam mohli plesknúť tú poriadku. To je keď Apple dá na notebook jednoducho to jablčko. Bez toho jablčka by tento notebook napríklad bol asi o 500 € lacnejší. Čiže tu máte fakt, že predraženú žemlu so sírom,
ktorú si môžete samozrejme dať aj s nejakým tým kaviárikom alebo s nejakým tým lososíkom za $1,000. Opäť ďalšia vec, ktorú by som sa bal vysrať, lebo proste škoda peňazí. Ideme ďalej, dámy a páni. Máme tu tak bielu hľuzovku a zlatú pizzu. Môžete si ju dať v Margos, čo je podľa všetkého pizzeria v Malte, dámy a páni. Táto pizzoška zožrala svetový rekord v tom, že je najdrahšia pizza na svete. Môžete si ju dopriať za neuveriteľných 2240, môžete si ju dopriať za neuveriteľných $2,420, čo vám hneď poviem, koľko je v eurách. Je to neuveriteľných 2113,81 €, dámy a páni, akože to sa nedá odmietnúť, hej, nech sa páči. Celá táto vec je posýpaná 24 karátovým jedlým zlatom, respektíve zlatými lístkami, nech sa páči, áno. Bez paradajok, žiadny paradajkový pretlak, žiadny kečup, žiadne sušené paradajky, nič. Proste máte cesto, máte na tom nejaké tie hľuzovky poriadne, máte na tom zlatko, ale keď si chcete, tak si môžete, hej, zažiadať o trošku tých paradajkov, aj keď to nepreferujú na tejto picoške. Ale ináč na tej picoške nič iné není. Proste zožerete zlato, cesto, sír nejaký, čo tam je. Hotovka. Ideme ďalej. Ty kokos. Ty s bohatlíkom jak je. Si toto kúpia proste, to čo je? Deti, čo si kúpujú za 800 eur tenisky, už mi začínajú menej vadiť normálne. Dámy a páni, ideme na číslo 5 a tu máme Samundari Kazana Curry, ktoré si môžete dopriať v Londýne v Bombay Brasserie. Dobre som to prečítal, Brasserie, neviem. Opravte ma dole v komentároch, ak som to zle prečítal. V preklade má toto znamenať poklad morských plodov, ok? Táto celá curry záležitosť. Ja milujem curry, ináč curry by som žral v kúse. Curry, žlté curry, kuracie mäso a ryža. Non-stop, hocikedy. Čiže táto záležitosť je robená z Devon kraba, z beluga kaviáru, opäť a zas biele hľuzovky, zlatých listov zase. Všetko, jak tá kuka má v sebe biele hľuzovky, kaviár a zlaté listy. Všetko. Z kačacích vajec ešte, hej, aby ste vedeli, hej. A škótskeho homara, ktorý je opäť a zas trošku tak obalený zlatom. Keby ste chceli toto strašne vzácne curry si dať, tak vás to vyjde $3,200, €2,795 a 12 centov. Nech sa páči, dobrú chuť, akože toto keď si niekto z vás dá, tak ma aspoň pozvite, dobre? Ja milujem curry a celko by ma zaujímalo, koľko chutí curry za $3,200, hej? No už ideme do toho hrotu s tými cenami, lebo toto už začína byť veľmi nepríjemné na peňaženku, čiže by som si ju skoval na vašom mieste, pretože ďalšie jedlo, na ktoré sa pozrieme, je opäť nejaký desert, je to anglične Fortress Stilled Fisherman Indulgence Desert. V rýchlom voľnom preklade je to akože pochuťka alebo pochuťkový desert rybárov, ok? Môžete ho nájsť vo Fortress Resorte na Sri Lanke. Je to záležitosť, ktorá sa vytvára z írskeho krému, neviem čo v sebe obsahuje írsky krém, napíšte mi to dole do komentu, zo sezónnych ovocí, čiže každú sezónu, každé ročné obdobie sa to robí podľa všetkého z iného ovocia, ok, asi preto je to ďalšia pridaná hodnota k cene určite. Champagne Dom Perignon, jasné, že tam musí byť. Čakám tu na tie zlaté listy a na tie biele hľudzovky zase. Čokoláda, ktorá je ručne pretvarovaná na rybára, ktorý sedí na mole. Môžete vidieť vlastne na tej fotke, že to tak je urobené. A samozrejme zlaté listy, no jasné, tak nesklamali. Sú tam samozrejme zlaté listy, ale tentokrát nepíšu koľko karátov. Nevadí, každopádne cena tejto veci je $14,500. €12,665,39, dámy a páni, nech sa páči, dobrú chuť. Akože toto musí, ježiš. Jak môže dať niekto za také chalo 14 tisíc, ja tomu nerozumiem. Cupcake zlatého Fénixa, dámy a páni, ktorý si môžete dopriať v Bloomsbury Cafe v Dubaji. Ako to ma vôbec neprekvapuje, hej? Tuto objednávku ale musíte ohlásiť 2 dni dopredu. A to preto, pretože musia zohnať všetky tieto ingrediencie čerstvé, čo je italská čokoláda, opäť vanilkové bôby z Ugandy, jahody, ktoré sú namáčané v jedlom zlate, ktoré je opäť 24 karátové. A za túto srandu dáte $18,713, čo vám hneď poviem, koľko je v eurách. To je €16,345,34, dámy a páni. Čiže akože toto, keď si niekto z vás náhodou kúpil, pleskol si to na Insta, tak hneď ma označte v komente, chcem sa pozrieť na to, že ako to vyzerá IRL, lebo táto fotka vyzerá, keby ju dali pred 20 rokmi, čiže
Myslím si, že si to dlho nikto neobjednal. OK, ideme na čokoládový puding. Veľmi jednoduchý názov na to, koľko táto sranda stojí. Je to čokoládový puding, ktorý si môžete dopriať v Anglicku v Lindenhall Country House Hotel. Údajne sa jedná o najlepšie kvalitnú čokoládu. Proste čokoláda najväčšej kvality, ktorá je potom prerobená do tvaru Fabergé vajca. Nech sa páči, áno. Čo je Fabergé? Servírované je to s vrstvou šampaňského džemu. Džemu zo šampaňského, kámo, to ako mi ani nehovor. A dámy a páni, najdrahšie na celom tomto, hej, najdrahšia vec na celej tejto srande sú jahody Arnaud. Môžete si ich dopriať v Arnaud reštike v New Orleans. Údajne je toto najideálnejší spôsob, ako požiadať ženu o ruku. Hneď vám poviem prečo a hneď vám poviem cenu. Totižto toto sú veľmi špecifické luizianské jahody, dámy a páni, ktoré sú trošku tak vyvárané, alebo OK, v rubíne, dobre? Samozrejme k nemu bude nejaké to burgundy, že áno. Potom tu nak budú klinčeky, nejaká tá škorička a cukor. A na konci máte trošku tej vanilkovej zmrzliny, nejakej tej šľahačky a miesto čerešničky na vrchu máme tu nak 7 karatový rúžový diamant ako prsteň. A schválne si skúste tipnúť, koľko stojí takáto sranda. Totižto táto sranda, toto vyznanie lásky, toto požiadanie o ruku vás vyjde na 3,9 milióna dolárov. Konkrétne 3,95 milióna dolárov. Chcete vedieť, koľko to je v eurách? Lebo ja keď si to prečítam, tak sa asi zabijem. 3 milióny 450 tisíc eur. Napíšte mi do dokumentu, ktoré z týchto jedál by ste si najradšej vyskúšali vy. Napíšte samozrejme iba jedno, nemôžete povedať všetky. Aj tak podľa mňa polovice z týchto jedál kvôli tomu zlatu a všetkým tým kameňom a týmto hovnám budete mať akurát nejakú zápchu alebo niečo. Ja osobne by som bol za to kari, lebo to je niečo, čo ja milujem a chcel by som to vyskúšať v veľmi drahej buržuáznej forme. Prečo nie, že áno? Napíšte mi to do komentu. Pre dnešné video sa s vami lúčim, vidíme sa snaď v stredu. Je dosť možné, že v stredu na hlavný kanál nevyjde video, lebo sa vtedy iba vrátim, takže nič nesľubujem, OK? Takže keď tak v piatok, dobre? Vidíme sa pri ďalšom videjku, zatiaľ sa majte a čaute.